novým ASMR čítaním nadržaných správ. Vás to veľmi bavilo. A mňa tiež, takže môžeme si zase pozrieť nejaké veci, čo ste mi popísali. Ale predtým, než začnem, vám len chcem povedať, že nemusíte sa o mňa báť, mňa sa takéto veci nedotýkajú. Práve, že snažím sa nájsť vo všetkom niečo dobré a náhodou tieto správy majú celkom kúzlo. Poďme rovno na to. Prvý komentár. Ty si taká veľmi pekná, že by som ti tú temenovskú jaskyňu preskúmal. Toto by som vedela celkom brať ako kompliment, pretože temenovská je ľadová. V podstate by mi hovoril, že moje orgány sú ľadové, ako napríklad má Elsa z Frozen. Takže sa v podstate podobám na Elsu. Ďakujem. Vidíte, z tohto sa dá nájsť niečo pozitívne. Ďalší komentár. Veľa nikdy okúsliš každého chlapa, ktorý si pohoní, si proste krásna. Ďakujem. Takže musí si vyslovene pohoniť na to, aby som pre ňu bola zaujímavá. Asi dobre vedieť. Poviem to náhodou môjmu krašovi, keď tak, že nech si skúsi pohoniť. Možno potom niečo sa pohne. Šušu, kedy urobíš také ASMR? Práve ho robím, asi v ňom, takže dúfam, že sa páči. Slečno, vy máte v kapse zrcátko, pretože ja sa vidím ve vašich kalotkách. Ó, to je také zlaté, aj keď fyzikálne to veľmi nedáva zmysel. Ale myslím, že už som to niekde počula. Nie je to super originálne, ale aspoň som sa zabavila. Jen na kúžbu a mrdačku. Ale to môže byť kompliment, že som v tom fakt dobrá, aj keď nie som si istá, ako to vieš. Ale podľa mňa som lepšia v iných veciach. Musím si to priznať. Bohužiaľ, v tomto nemám až tak veľa skúseností. Sorry. OK, prestávka. Neviem ako vy, ale ja mám strašne rada mrkvu. Teraz by som ju mala jedávať častejšie kvôli tomu, že neviem, mám pocit, že keď večer streamujem, tak sa mi trošku rozmazáva pred očami. Takže mi to pomôže. Poďme na to. Môžeme vyskúšať.
Nebojte sa, aj potom ho zjem celý. To nie, že ho tak nechám. Tak poďme na to. Super.